Serus sme verejný a vítajte môjho nového videa. Podľa mňa každý z vás bol už niekedy blízko smrti. Ja jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Tak blízko zase ne. Ale niekedy ste spravili nejakú blbosť, že normálne už smrtka si hovorila, že ďalší kokot. Keby nemám počítať tá auta, čo ma skoro zrazí. Takže 5 mojich vecí, kedy ma skoro niečo zabilo. Ako budem to, že podľa toho, že čo najviac, keď som bol najbližšie, lebo neviem to sám popísať. Takže vec prvá. Boli sme so spolužiakmi v 3. triede na vtáčniku. A spolužiaci niektorí, jasné, že každý má nejakých spolužiakov kreténov, niektorí môžu mňa považovať za kreténa, to je jedno. A proste povedali, že Paťo, odchod nás, akýže no pohodička, že toto stačíš pohodička, potom je pičoviny, že ešte dozačie. A jak som prišiel dozadu, tak zrazu sa mi šimykla noha, odhodil som telefón dopredu, ľudia, takto som visel, takto som sa držal na vtáčniku, že ja si hovorím, že to piče, ja už sa nevydržím dlho držať. Ja normálne skapem tým, že sa zdrbem v vtáčniku. Našťastie tam bol vtedy kamaráta, podal mi ruku, takže pomocnú ruku a našťastie ma vytiahol hore. Za čo som mu to teraz vďačný. To nebol taký kokot. No dobre, druhá. Často spávam pod paplónom. Ako aj doteraz spím pod paplónom asi už od 7-8 rokov. A proste zrazu som sa v noci zobudil a na celom takto ksichte paplón. A ja si tu hovorím, že ja môžem dýchať. Otvorím oči a takto na celom ksichte paplátky, že kurva. Keďže som nemohol rozprávať ani, lebo by som míňal drahocenným kyslíkom a ja som nemal ani dostatočnú silu na to, aby som sa vôbec otočil. Alebo vôbec skríkol po niekom, že pomôžte mi, tak som si už hovoril, že výborne, skapem pod paplónom, to je úžasná smrť. Z posledných síl som sa otočil, dal z ksichtu paplón a povedal som si, tuto pičovinu už nikdy nespravím. To by som zopakoval ešte 3-krát. Hovorí sa, človek urobí jednu chybu, poučí sa z nej. Ja som človek typu, urobím tú istú chybu, ani na 6. pokus sa z nej nepoučím. Čo môj aniel strážny už sa odpraskol, prijali 6. Potrebujem číslo 7. Kamarát hovoril, že 2 razy do tej istej rieky nestúpiš. 2 razy do toho istého hovna nestúpiš. Do rieky som vstúpil niekoľko do tej istej aj viackrát, aby som to nestúpiť chcel. Ideme ďalej. Tretí pokus o samovraždu, to bolo skoro, že skoro som zomrel. Mal som meniny minulý rok. A rodičia mi kúpili orieškovú čokoládu, ktorá mala na vrchu karamel. Ja ležím. A prečo nie jesť orieškovú čokoládu? Ležím a ja jem takú čokoládu, keď je niečo v nej vo vnútri, vysmúvam čokoládu a to, čo je vo vnútri, zjem samostatne. A zrazu nič, ležím, vdýchnem oriešok a taký, že nemohol som dýchať, ja úplne, že do piče, čo teraz? No, našťastie bolo to malco, ktorý síce spal a zobudil sa na moje kašľanie, pobúchal ma po chrbáte a potom, ináč faktom je, furt keď sa z niečo začne drhnúť, ja musím ísť. Neviem prečo, je to divné. 4. krát, keď som skoro skapal. Naháňali sme sa s kamarátkou a prečo ona neprebehne cez prechod a ja prebehnem hneď za ňou? A prečo sa nepozerať cez prechod, však ma mohlo zraziť nejaké auto, čo sa skoro už stalo. Ty vole, proste pani ma skoro zajebala autom kvôli mojej skurvenej nepozornosti. Ja nepozornosť, to je moja skurvená slabina, to je jedno, či hrám nejakú hru, alebo či robím nejakú písomku a dojebem to kvôli nepozornosti. A potom zrazu iba počujem, že a ja poviem, že ako prebehol som a ja poviem v šoku, že ľudia som sa triasol, jak keby ma jebala elektrika. No a potom tá pani vyšla z auta, že ste normálni, mohla som vás skoro zraziť, normálne vychodíte na tú školu, že no, ja si prebehnem každú triedu, dojdem za riaditeľkou
A normálne, ja to poviem riaditeľke a vy budete mať prúser. A taký, že dobre, nejaký švak. A potom prvé, čo už fakt normálne svrtkami dýchala na chrbát, že ahoj, stretneme sa na žúrke. Normálne išli sme na staré sídlisko v Prievidzi. Potom sme išli po Kolaniciach do takého lesíka, lebo chalani povedali, že my tam máme bunker. Ale lesík. Proste išiel som zrazu a ja som chcel ísť cez pola, že nie, to je ďaleko, poďme po Kolaniciach, že no hej. Zrazu proste ideme, potknem sa, ľudia, ja som týmito dvoma prstami nevedel, týmito dvoma prstami som nevedel vôbec pohnúť a potom ani nohou, pravačkou úplne ma bola, že chalania sa nepostavím. Búkanie vlaku zo 100 metrov ma presvedčilo. Normálne ja ležím, zrazu počujem búkať vlak a zrazu v zatáčke vlak a kurva. Vlastne som sa rýchlo postavil, zmizol som stáť a povedal som si, že ja som skoro skapal. Kamarát mi povedal, tak Páčo, mohol si tam ostať ležať a na chrbáte. Videl by si zo spodu vlak a mal by si zažitek na celý život. Áno, koktal by som do konca života, ale mal by som zažitek na celý život. A to je životnú traumu. Ináč kamarátka má rodičov na vlakovej stanici a ešte nejakých známych, z ktorých si tam týka. A prišiel za ňou jeden, ktorý ma skoro zrazil. Nepoznáš náhodou nejakého chlapca, ktorého som skoro prečiel vlakom? Kamarátka. Však to by sa za mňa priznával za takého kripla, ktorý nevie stáť na nohách. Ľudia, ja som išiel po štvrtku. Potom som sa rozhodol z Pokolanice, čo bola absolútna pičovina, ale našťastie som prežil. A tomu sa hovorí utíť z robárovky, z lopaty. A hovorí sa, debili majú šťastie, ja mám šťastie v tom, že som ešte neskapal. Takže tu už by som to pre dnešok ukončil. Pokiaľ sa vám video páčilo, ak chcete viac videí typu mojich 5, budem rád za každú vašu podporu, like a dajte mi to vedieť aj v komentároch. Ninja Speed 50 sa vám ľúči a serus.